Takže ja vás vítam všetkých späť pri ďalšom gameplay z Black Ops 2, Call of Duty, tentokrát je to režim, ak ste si všimli na začiatku, Hardcore, Team Deathmatch. A prečo Hardcore? Pomerne objasním teraz. Hardcore preto, pretože ten koreový Team Deathmatch má možno svoje výhody v tom, že môžete do niekoho našiť pozásobníka, on do vás a žijete, ale nevýhoda je v tom, že práve to, čo som povedal, vy našijete do niekoho pozásobníka, chala nezomrie, otočí sa oproti vám do ksichtu guľka, jedna, dve a vy ste mŕtvi a vy po pozásobníku znevieritne zírate na ten monitor, čo sa stalo. No stalo sa to, že to som nevysvetlil si doteraz ani ja, v čom je problém, neviem si to vysvetliť. Poviete si, som šmatlavý, poviete si, neviem zameriavať, poviete si kopec ďalších vecí, ale keď sa vám to stane, čo ja viem, po nejakých, no čo ja viem, desiatich razoch vás hen tak vykilujú, že vy po zásobníka do neho, typek sa otočí a zabije vás dvoma guľkami alebo troma v tom korovom Team Deathmatchi, nie v hardkorovom, v ktorom sa zabíja, že dve guľky alebo jedna a ste mŕtvi hociakou zbraňou, hej. Ale v tom korovom, tak si poviete, že potom problém musí byť už aj niekde inde, nielen v tom vašom zameriavaní, pretože keď na ňom máte ten zameriavač a ten pozásobníka do ňoho jasne našijete proste a on aj tak nepadne a vás zabije dvoma guľkami, tak vás to normálne povedané naserie brutálne. A proste si poviete, že už nemôže byť len problém vo vás, to už musí byť problém niekde inde. Ja som si tohto v tejto hre, nie tejto hardcore režime, ale už v tejto hre Black Ops 2, keď týchto kilo užil požehnanie. Nevrajím, že som nejaký super hráč a že viem nejako super mieriť, hej. To aj v tejto hre uvidíte, že ešte proste sem tam mi ruka lieta, ale toto už bolo aj spôsobené tým, že som, to bolo tuším moja prvá či druhá hra po ráne, takže som nebol ani rozohratý, nič. Ale proste ide o to, že v tom korovom režime proste nechápete. A fakt vás to prestáva žiaľ baviť, tá hra vám to znechutí tak brutálne, že neviem. Neviem, čo na to povedať. Takže som si povedal, že idem skúsiť hardkorový režim, ktorý je síce ťažší, vidíte, že není žiadnej HUD, není na obrazovke, není žiadna mapa hore vľavo na obrazovke. Takže musíte ísť iba podľa toho, čo vidíte a naozaj je dobre mieriť aj všetko. A mať aj kopec šťastia, priznám sa, že treba k tomu aj to šťastie, pretože, ale výhoda je v tom, že keď idete, nemusíte mať guľovnicu a snajperku k tomu, aby ste niekoho zabili na jednu, dve rany, ale stačí MP7, keď dobre zamierite a podarí sa vám ho dobre trafiť, tak zhynie na tie dve guľky aj tu a nie ste sám, kto furt vás niekto zabíja na dve guľky, ale aj vy zabíjate. Je to kompenzované aspoň tým, čiže keď aj prehráte, môžete si fakt povedať, že som šmatlavý, hej, netrafil som sa, som šúri, alebo som nabehol do bomby. V tomto režime to podľa mňa platí. Ale v režime korovom to neplatí, pretože môžete mať doslova chvíľami mušku ako Robin Hood, alebo môže byť, že 8-10 zápasov hráte, hej, a dajme tomu, že vám vyjde 2 zápasy po sebe, si vravíte, hej, dáte nejakých 20 kg, niektorí aj viac samozrejme, tí lepší, a poviete si, ako mi to parádne ide, nie, je to super. A potom sa stane normálne vážne, že zrazu nejakých, čo ja viem, 5-6 zápasov vás doslova vytrolia s guľovnicami, so snajperkami, do toho s MP7-čkami na dve drany, vy do nich polzasobníka a nemôžete zabiť normálne človeka. A iba sa tak škrabete na hlave a rozmýšľate, to už je fakt moc, není to možné. Hľadáte na to nejaké východisko a proste sa štvete. Dostalo sa, kým nie ste neslova nejaký flegmatik a kľudiac, tak sa budete rozšťuľovať a proste brutálne sa nasierať. Mne sa to pri tejto hre už stáva tak neskutočne veľakrát, akože naštvem sa, snažím sa udržať kľudný, ale keď mám fakt 10. zápas, čo som dva predtým nejako v pohode odhral, príde zápas ďalší a 5 zápasov po sebe ma trolia s guľovnicami, so snajperkami a typkovia s MP7-čkami, ja pol zásobníka do neho, on do mňa dve guľky a mŕtvy, tak sa iba tak neverisne zíram, že tak toto už je fakt trochu moc na mňa. A proste ma to už prestáva baviť. Takže som si povedal, hardcore režim radšej dám a toto si podľa mňa skôr overím v hardcore režime. To, že či som šmatlavý iba ja, alebo je to šmatlavá hra. Hej? Čiže není to len o tom, že je pol zásobníka do typka. Takže som prešiel na hardcore režim, začínam hrať aj to. Rain, keď mám negatívne skóre, dobre, poviem si, tak mali šťastie oni, alebo som šmatlavý ja. Ale, alebo som šúria, ako práve teraz ste videli, hej. To bol jasný kill a mal som ho zabiť. Takže proste, je toto z hardcore režimu hrané. Mne sa to fakt celkom páči. Odporúčam vám vyskúšať, ak ste frustrovaní tým koreovým režimom.
že vás tam proste zabíjajú nezmyslne, vážne, alebo vás trolia s tými guľovnicami a snajperkami, skúste hardcore režim, ako je to ťažšie, ako vidíte, že nemá to tie hady, nemôžete sa na mapku spoliehať ďalšie veci. Musíte si zvyknúť na trošičku iné veci. Navyše môžete zabiť aj svojich hráčov, spoluhráčov, takže na to treba tiež dávať bacha. Ale keď sa na to zvyknete, tak mi to podľa mňa príde lepšie ako ten korový režim, kde vás fakt trolia ako debiloch na tých s tými NPC-mičkami dverami a vy po zásobníka do typka. Takže je to o tom, aby ste si všimli, že sú tam aj iné režimy a vyskúšali aj tie. A ten hardcore režim ma predsa len tiež dokáže byť prekvapivo zábavný a podľa mňa viac niekedy preverí tú vašu schopnosť toho, či máte len šťastie, alebo či viete aj hrať. Takže toľko asi k týmto veciam. Chcel som sa proste podeliť o svoje dojmy a pocity z práve dohraného Black Ops 2 z niekoľkých zápasov, ktoré ma vytočili. Takže tento komentár bol trošičku viac možnože v takom zlostnejšom duchu, ale fakt je to preto, lebo toto už bolo absurdné. Tu som nechtiac zabil svojho, to sa fakt ospravedlňujem. To mi fakt ušlo. Ale proste tak to je. Takže vyskúšajte hardcore režim, jednoznačne odporúčam. To by bolo z tohto asi to najlepšie ponaučenie, alebo také, čo som chcel tým povedať. No a ja dúfam, že sa vám videjko páčilo napriek všetkému. A ja sa teda teším pri ďalšom gameplayi, či už na Black Ops 2, alebo na inú multiplayerovú hru. Prípadne na nejakom možnože let's play, aj keď ich teraz bude trošku menej, pretože gameplay ma bavia viacej. No, uvidíme. Takže, ak sa páčilo, budem rád za každý odber, like, po prípade komentár, čo ma naozaj utvrdí v tom, že tie videá sa snažím robiť dobre, alebo že ich robím dobre a že sa vám páčia. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a hrajte sa, bavte sa, majte sa a zatiaľ. Teda, čaute.